Chodník Revenanta je vlastne taký variant naučného banského chodníka, ktorý vedie z Ľubetovej na vrchol Vysoká. Ja som ho objavil pri mojich nespočetných potulkách touto malebnou oblasťou, ktorá sa vyznačuje úplne jedinečným spojením prírodných krás a bohatej banskej histórie. Primitívna ťažba kovov tu prebiehala už v prehistorickom období a vrchol baníctva nastáva tak v 16. 17. storočí, keď bola táto mimoriadne kvalitná ľubetovská meď významným obchodným artiklom v celej vtedajšej Európy. Kdesi som dokonca zachytil, že miestna meď bola objavená v kovaniach lodí, na ktorých Kolumbus objavil Ameriku. Dnes je tu medzi obrovskými haldami ručne vyťaženej hlušiny tak veľmi citlivo zasadený naučný banský chodník. V krásnom prostredí, tu v pohode, trebárs aj s malými deťmi, stráviš aj pol dňa. Dokonca môžeš vstúpiť do niektorých štôlní, pričom vôbec nepotrebuješ dozor nejakého sprievodcu. Na haldách sa stále dajú nájsť jedinečné minerály, ktoré sa vyskytujú len v tejto oblasti na svete. Samozrejme, že ich zber je ilegálny, ale sú tu. Z najvyššieho bodu naučného chodníka môžeš pokračovať síce neznačeným, ale rozpoznateľným chodníkom smerom k vrcholu. Po pár sto metroch sa dostaneš na malebnú brezami obklopenú lúku a tu treba odbočiť k chodníku Revenanta. Na mape ho nenájdeš, už len preto, lebo žiadny chodník v skutočnosti neexistuje. Je to rozoklaný skalný pás, plný nádherných vežičiek, pokrytých tým hlbokým, sitozeleným machom, ukrytý v krásnom, divokom lese, pripomínajúcom severský prales. To prostredie mi veľmi pripomína krajinu, ktorou sa k životu vracal DiCaprio v mojom obľúbenom filme Revenant. Preto som vybral tento názov. Tu som tesne pod vrcholovou pyramídou. Krásne vidno tam za mnou. Ešte treba preliesť jeden krátky úsek. Asi na vrchole, s nádherným kruhovým výhľadom na všetky svetové strany. Dnešný prenos zrejme končí. Vidíme sa na budúce. Ak chcete podporiť moju tvorbu, dajte mi like a prihláste sa na odber mojich videí. A hlavne sa majte dobre, starajte sa o seba a nezabudnite, svet je veľký, tak ho neprestaňte objavovať. Ďuro Hiroš, štúdio Ďura Hiroša.